som z teba stvorený. Áno, poď. Ty však pre mňa nie. Patrím k tým, čo kvôli tebe nespávajú. Áno. Moja gitara. Aj, toto je tak smutné solo, Maťo. To sa ešte hrávali krásne, slivé sola. Tak, presne. Aj textár Martin Sarvaš povedal, že kto sa pri tejto pesničke nerozplače, je... Nechcem povedať to slovo, povedz. Ale je necitlivý človek. Áno, toto je... Chcel som také klzavé solo, proste romantiku. Láska, nenechaj ma umrieť, ešte ku mne príď. Láska, drž ma ešte nad hladinou. Povedz, čo sa so mnou deje, že ťa neviem